tomto videu nechcem prezentovať. V tomto videu sa chcem poďakovať. Predstavte si, že máte sen. Roky si ho v hlave premietate. Robíte pomalé kročiky k tomu, aby sa vám splnil. A jedného dňa sa prebudíte a bude to tu. Robíte prácu, ktorá vás baví a naplňa. Ste obklopení úžasnými ľuďmi, s ktorými spolupracujete. A výsledky vám povedia, že asi robíte niečo správne. Takto sa tieto posledné dni cítim. Je úžasné vidieť, koľko z vás sa rozhodlo pre našu firmu. Dostalo sa k nám množstvo pozitívnej spätnej väzby. Od výberových konaní, cez osobné stretnutia, recenzie, až po komentáre na sociálnych sieťach. Za to všetko som naozaj veľmi vďačný. Chcem sa však poďakovať aj svojim kolegom, bez ktorých by sme takýto úspech určite nedosiahli. Či už sú to pracovníci na stavbách, vedúci pracovníci, zásobovači alebo administratívni pracovníci. Všetci títo ľudia sa snažili počas celého roka vykonávať svoju prácu čo najlepšie. Ale vďaka tejto snahe je Stavex tým, čím je. Ďakujem teda všetkým kolegom, vlastníkom bytov, aj vám, ktorí nás sledujete. A prajem vám pokojné sviatky a všetko dobré do nového roka.